Ahoj, sme u prvého dielu parkour, tak tu je so mnou Čimčarára, že samo. Teraz má premenené meno. Takže hráme parkour mapu a no, tak sledujte nás. Takže to je naša prvá parkour mapa, bude ich jasné, že viacej. Zapli sme si teleportovanie a Ja ťa portnem, poď. dobre, ale ja sa poďme radšej na teba. Ja som sa na teba portol, ja som magor. Dovolil som to sa radšej, ja poďme na teba. Čakaj, ja som tam naspäť dosvajala portnem ťa. Takže. Som tu. No takže ja si to musím nastaviť. OK, dobre, mám to nastavené, že jak to ostane, to ťa preskáč. Hop, môžeš? Ty to môžeš skáčať po jednom bloku. Ale nemôžeš, ne, čeky. Sami online, čeky. Hop. A môžeš? Môžeš? Hop. Som dostal nechutnúľak. Utíkáme. Wow, pozor! What? Ja to hitlo. Hej, nám sú instant damage dvojky. Bum. Ja to berem. Čeky, ja si sem položím Minecraft. Ne je to na nič. Minecraft, čeky, ja sa tam položím Minecraft. Ja idem, hej! Počkaj, musím to nedrgnúť. Drgni do mňa! No poď! Díky mi, ja mám slovenú ruku, no ďakujem veľmi pekne. Posielať Minecraft na pomoc. Vole. No takže je noč. Počkaj. Coding in Minecraft. To je kto vymyslel Minecraft? Tak ja som videl na ťa a pôjdem do pána teba. Takže, áno, je to. Áno, je to on, ja som stípnul. Né. What the fuck, creepers? Ne, Miňo, nechaj hlavne teraz topor. A. Dostal som stolu, chlape. Ty! Hovorím, nechaj teraz topor. Teraz môžeš, už môžeš. Počkaj, zoberiem stejky. Hlavne nechcípni, lebo pôjdeme znova. Kurang máš 16 stolu. Čo som musel ti hodiť. Ideme, poď. Hop. Jaj. A. Už to máme. Tejho pojím kvartla. Hej, nechoď mojou cestou, vráca. To je to isté. Nie, moje je úplne iné. To už je koniec. Čo? Som ľudia, to je všetko na mojej strane bolo, že Coming Part 2. Ešte to bude dokončené. Teraz si stavím ďalšiu mapu. Tak to je asi koniec tejto mapy. Počkaj, rozbijem dvere, ešte niečo nájdem. Chcípni dverom, mám to zapnúť novú sobu. Sorry. Ešte vyjím chcípni. Oh my god, čo to je ďalších 32 stolov? Čekaj? Tu si bol? Kde? Tam, že je cesta naspäť. Aha.
Aha. To je ešte pre teba, ešte táto ďalšia som ďalší. No ja som to vyhodil, na čo? A toto je čo? Tam boli tie stolny. Aj tu nás boli stolny. Tu nás, ktorá si sa ty na ňa portol. Tu nás to môžeš vidieť, čo tie tam hodím tie stolny. Dobre, tak túto mapu asi končíme, takže... Hop, coming soon. Griffin Machine, nič. Jak si tam preskočil? Stolnami. Jaže máš tu redstone lampu v ruke? Čakaj, ja som rozbil redstone lampu. Dobre, tak tu nás sa s vami učíme, takže... Stiahneme nejakú dlhšiu slovenu, aké je varám. Áno, dobre, takže... lajkujte, odberajte a tak ďalej, takže sa s vami učíme. Čimčarára, teraz sa volá Samo. To je pokračovanie, alebo rozbil som stenu. Rozbite zrebo za mnou. Svinie rozbito aspoň, čekaj, ja si zapnem na chvíľočku novus. Sorry ľudia, Jori. Rozbil som to aj pribiečal. A tu je ešte niečo. Ten sa kúpneme. Overgré slime! Do nej, do slajma, poď. To má byť asi druhé, či čo, pokračovanie. Asi. Dobre, tak pre tento diel sa s vami lúčime. Píšte nám do komentu nejaké iné mapy. Dávajte lajky a odbery, takže teraz ale Samo, volaj sa Čimčarára, nie som s vami, no keď si začal, tak. Zabiješ slajma, neboj. Dobre, tak pre tento diel sa s vami lúčime. Ahoj! Zabo. Vypni slajme, Miňo. Samo, no rozlúč sa. Čuste, pomôž mi. Tak, čuste.